Ahoj, výnimočná žena. Ak práve v tomto období cítiš, že sa chceš pohnúť výrazne vo svojom živote a skutočne si upratať každú oblasť od tvojich emócií, od toho, ako na teba reaguje život a okolie, cez to, aby sme otvorili v tebe sebalásku, napojíme na tvoju vnútornú silu, intuíciu, až po to, ako si skutočne vytvárať tie úžasné vzťahy so svojím partnerom, ako správne komunikovať, ako skutočne dosahovať to, po čom túžiš vo svojom živote, až po to, ako mať zdravý vzťah k sebe samej, k peniazom, k životu, ako otvoriť tú hojnosť a hlavne aj to podnikanie, aby išlo s väčšou ľahkosťou. A v neposlednom rade budeme riešiť aj minulé životy, karmu a skutočne to ťaživé, to zablokované až cez generácie, cez tvoje rodinné rôzne staré vzorce, až po rôzne traumy z tvojho detstva. Takže skutočne, ak túžiš po obrovskej transformácii sebe samej, svojho života, tak týmto ťa pozývam na úžasný ročný program so mnou Bohyňa svojho života. Doň so mnou rozhovor a poviem ti viac, alebo si pozri komentár a tam nájdeš link, kde sa vieš priamo hneď zaregistrovať. Začneme 15. maja 2024, tak sa teším na to a dokonca teraz vieš využiť špeciálnu zľavu 10% s kódom Akčná žena 2024 bez diakritiky. Takže teším sa na teba a bude to skutočne poprepájané. Budeš tam mať skupinové sedenia, 6 kurzov na rôzne témy. Bude to intenzívna práca, kde spoločne upracujeme čokoľvek potrebuješ. Takže teším sa na teba a vidíme sa.